Pozri, ja som na Everest išiel z aftru po štadióne. Ja som sadol do lietadla na Everest, do Katmandu, ožratý asi. A proste ten nápis nebol už vidieť. Tak som ho proste obťahol, čo tí ľudia, ktorí tam boli okolo, sa fakt potešili a aj čo sa fotili predo mnou, kým som došiel na radu, tak sa potom išli fotiť znova, lebo to proste už bolo vidieť. A nabok som si dal tag Separ a proste všade okolo toho kameňa proste boli tagy, aj keď ne tak výrazné, lebo nevyniesie tam ten sprej hocikdo, že to je oštara, to máš 3 kg v batohu navyše a ja som vlastne v predposlednej dedine na ten dom toho domáceho spravil normálne grafit s tým, že som sa ho opýtal, s tým, že to je natočené celé a s tým, že on s tým bol OK, ukazoval som mu fotky, že čo tam idem spraviť, cca a bol s tým OK, celá dedina tam stála, sa tam vytešovali, takže ja som vlastne vliekol 3 kg navyše v batohu, len aby som si tam zamaloval, lebo keď si writer, tak si writer navždy, že ja keď vidím na konečnej stáde vlaky, tak mne sa spení krv. Ja tam chcem nabehnúť a robiť to isté s metrom a aj keď vidím nejaký proste flek, ktorý je čistý a úplne sa tam pýta ten grafit, tak ja to tam proste jedem.